Ženy milujú veľké svaly, ale neznášajú, keď ich ukazuješ takto. Odpudzuje ich, keď sa celý natlakovaný príliš snažíš. Ale keď si iba nonšalantne preložíš ruky a máš veľké predlaktia, to im začne krútiť hormóny. Keď nenapínaš chrbát, ale aj tak ho máš široký. To je to, čo majú rady. A ako som vybudoval široký chrbát a veľké predlaktia s hybmi. Veľa s hybou. Ale veľa z vás sa s nimi trápite, napriek tomu, že možno aj máte tú silu. Len neviete správne zapojiť tie krídla, ktoré sú veľký sval, len treba technikou odomknúť ich maximálnu silu. Ak sa takto snažíš vytiahnuť rovno hore, tak biomechanicky nevieš zapojiť ten chrbát na 100%. Ja som to tak robil tiež a omylom som vybudoval celkom v pohode ruky, pretože to touto technikou celé preberali. Lenže tie zhyby tak boli strašne ťažké, dal som ich tak extrémne málo a chrbát som mal furt úzky. Až keď som sa naučil začínať ten zhyb tým, že trošku vytočím lakte dopredu a podvihnem hrudník, sa mi odomkla plná sila môjho chrbta. Ale pozor, ešte neskrolujete ešte jeden problém. A tým nemyslím ten, že ste stále chlapcovi nedali follow, aj keď vám dáva takéto poprdeli rady. Problém je ten, že najprv to zatiahnuť a až potom sa vytiahnuť hore. Ti časom odfajčí ramena. Vyslovene ich tak škrtíš a začnú ťa bolieť. Toto vyťahovanie hrudníka a zaťahovanie lopatiek rob ako samostatný cvik. V príprave na plný zhyb. Nech sa to naučíš. 3 série po 5 až 8 opakovaní. Ale keď už ideš na plný zhyb, tak sa to musí diať spolu s tým ťahom. Nie, že najprv sa to spravíš a až potom sa ťaháš. Nerozdeľuješ to. Okrem tohto je tu ešte niekoľko ďalších chýb, ktoré sa na zhybe dajú spraviť. A tie budem všetky rozoberať v ďalšom videu, takže mi hoď follow, nech to nezmeškáš. Ďakujem moc a verím, že ti to pomôže. Zviesť budúcu matku tvojich detí.